Prečo by práve obmedzenia slobody v kultúrnych hodnotových otázkach mali priniesť spokoj a znižovanie polarizácie? Lebo aj to bolo ten váš Obmedzenia cieľ. slobody v kultúrnych a etických otázkach. Keď to Čo máte na mysli? Keď vylúčite napríklad, že pohlavie je iba muž a žena, nezabudeme, máme aj intersex. Čo sa týka práve tých pohlaví. Takže keď už tam dáte muž, žena, to už To som sa kde automaticky. našiel aj teraz? Ešte raz. A viete, že je aj intersex? Pani redaktorka, poprosím vás. Dobre, môžete mať názor, ja vám ho neberiem. Toto nie je názor, toto je biologického hľadiska. Ale čo, to som nevedel. Ja len chcem, aby bolo v ústave jasne napísané, že Slovensko rozpoznáva iba dve pohlavia, a to je muža a ženu. To je prvá vec. Ak vy uznávate niekoho, kto sa považuje za vrtuľník, psa alebo lampu... To je rodová identita, to je rozdiel, pán premiér. Ešte raz. Je to presne o tomto. Videl som niektoré veci, kde sa človek postavil do kúta a tváril sa, že je lampa. To je stále rodová identita. Prosím vás, ešte raz. Máme muža a ženu. Dobre? A intersex. Aj homosexuál vie, či je muž alebo žena.